Pracovný týždeň opäť uplynul ako voda, tak sme sa konečne dočkali piatku. Aj ten je v rámci nášho spravodajstva bohatý na zaujímavé témy, ktoré sme pre vás spracovali. Vítajte pri sledovaní televízie Turiec, milí diváci. Od začiatku júla platí novela zákona o zdravotnej starostlivosti. Ako je to u nás? Narodeninová oslava škriatka Pramienka bola v rámci jeho stých narodenín veľkolepá. Nikdy nie je neskoro zapracovať na lepšej postave. Prezradíme vám ako. Vo včerajší sviatok svätých Cyrila a Metoda si mnohí veriaci našli cestu do nedalekých Jedlovín, aby sa zúčastnili slávnostnej svätej omše. Srdečne pozdravujem všetkých divákov televízie Turiec a ďakujem, že aj túto chvíľu môžem sa k vám prihovoriť z tohto už každoročného a tradičného podujatia, ktoré organizuje Spolok katolického kultúrneho domu pri rímskokatolíckej farnosti v Rúdky. Svätý Cyril a Metod sú pre náš národ takým veľkým darom. A to v mnohých oblastiach. A my ponímame aj toto naše stretnutie tu na Viedlovinách ako stretnutie, kde máme jeden pre druhého sa stať takým darom. Na celom Slovensku sme si včera štátnym sviatkom pripomenuli dvoch vierozvescov, ktorým vďačíme za písmo, kultúru a rozvoj kresťanstva na našom území. Ako zdôraznil dekan Jozef Petráš, cieľom slávnostnej omše pod holým nebom je každoročne vytvoriť spoločenstvo tých, ktorí zdieľajú tak kresťanské, ako aj spoločenské hodnoty. Tie našim predkom priniesli práve svätý Cyril a Metod. Ty sedíš po pravici Otca, táto doba, ktorú žijeme, je doba, kedy sa stráca zmysel pre hodnoty. Žijeme konzumným spôsobom života. A ako pápež František veľmi často hovorí, že šírime tzv. Skartovaciu kultúru. To znamená využiť a odhodiť. A hodnoty, ktoré priniesli naši vierozvescovia, sú hodnoty, ktoré majú naďalej formovať nie len našu spoločnosť, ale predovšetkým náš vzťah ku všetkému, k hodnotám, znovu objaviť hodnoty života, hodnoty viery, hodnoty spoločenstva, hodnoty prežívania toho veľkého daru, ktorý nám dáva samotný Boh cez ohlasované evanjelium. Tohtoročnú svätú omšu celebroval farár z farnosti Martin Sever Štefan Vančo. Prvýkrát som tu, pretože len rok som na severe farárom, takže veľmi sa mi tu páči. Je tu pekné počasie, príjemné prostredie, príjemní ľudia, takže myslím si, že bude to naozaj veľmi pekná akcia a myslím si, že naozaj to odovzdávanie viery, povzbudzovanie sa navzájom vo viere, že naozaj má to veľký zmysel robiť takéto aktivity. Aby sme si verne zachovali dedičstvo otcov, statočne vyznávali svoju vieru. Cyril a Metod otvorili sväté písmo a začali ho prekladať Iskonibie slovo. Na počiatku bolo slovo, že práve možno je to dôležité aj v dnešnej dobe otvoriť to sväté písmo, vytiahnuť ho z tej poličky, pretože myslím si, že každý veriaci ho má doma, možno je zaprášené, možno je dlho nepoužívané, dlho neotvorené. Otvoriť ho, začať ho čítať a potom ho začať aktualizovať vo svojom živote. Nám priniesli tú cyrilometodskú tradíciu, nám priniesli sväté písmo, priniesli nám vieru v reči ľudu. Toto je to podstatné, že jednoducho konečne naši predkovia začali chápať, začali rozumieť náboženstvu, začali prežívať svoju vieru. A to je dôležité aj do dnešných dní, aby sme v tomto pokračovali samozrejme. Zostávajú vo svojom potomstve. Posvetné dedičstvo sú ich vnukovia. Lebo ich potomstvo zostalo verné zmluve a vďaka im aj synovia. Čo by ste chceli, ako by mali odtiaľto odchádzať tí veriaci, alebo s akými myšlienkami? Myslím si, že možno práve s tou myšlienkou, že nie som sám vo viere pre vieru, ale jednoducho tvorím spoločenstvo, že mám medzi sebou priateľov, mám medzi sebou ľudí, ktorí sú rovnako veriaci, že naozaj v tomto živote sa nemusím bať, že by som bol sám. To spoločenstvo veriacich sa iste ešte viac posilnilo aj pri neformálnych nasledovných stretnutiach, keďže už tradične po slávnostnej svätej omši bol pre všetkých pripravený cyrilometodský guláš. O ten sa postarali členovia Spolku katolíckeho kultúrneho domu vo Vrútkach. Od nedele došlo na Slovensku k viacerým zmenám v poskytovaní lekárskej pohotovosti. Ako veľmi sa tieto zmeny dotkli aj Martina, sme zisťovali s našou kamerou.
S účinnosťou od 1. júla vstúpila do platnosti novela zákona o zdravotnej starostlivosti, ktorá znamená, že pohotovosti už nebudú pacientom poskytovať služby aj v noci. Podľa ministerstva zdravotníctva by sa o nich mali postarať urgentné príjmy v príslušných nemocniciach. Od nedele sa lekárske služby prvej pomoci premenovali na ambulancie pohotovostnej služby. V našom meste sa najväčšia zmena podpísala pod presun detskej pohotovosti. Na Mudroňovej ulici pri pošte ju už totiž nenájdete. Áno, je to pravda. Od 1. júla ambulancia detskej pohotovostnej služby ordinuje na 14. pavilóne v Univerzitnej nemocnici v Martine. My sme s kamerou detskú pohotovosť, respektíve ambulanciu detskej pohotovostnej služby v Univerzitnej nemocnici navštívili vo včerajší sviatočný deň. A keďže táto zmena sa udiala len pred niekoľkými dňami, nie všetci rodičia s ňou boli oboznámení. Nevedeli sme, boli sme najskôr pri pošte na poliklinike a tam je vlastne oznam na dverách, že v nemocnici náš v 14. pavilóne teda je teraz pohotovosť. A ja som myslela, že to je kvôli prázdninám, že teda aj doktori majú dovolenky a tak, že to nejak zredukovali, ale dobre vedieť, že to nastalo, lebo tam je napísané, že od 1.7. ani napísané dokedy teda. Radi by sme upozornili rodičov na to, že prevádzkové priestory na Mudroňovej ulici pri budove pošty momentálne vlastne nie sú funkčné, takže netreba tam chodiť. Ambulancia detskej pohotovostnej služby pre deti a dorast bude zabezpečovaná v Univerzitnej nemocnici v pavilóne číslo 14 v pracovné dni od 4. po obede do 10. hodiny večer. Cez víkendy a sviatky bude v ambulancii lekár so sestrou od 7. ráno do 10. večer. V prípade urgentného stavu po 10. hodine večer do 7. ráno bude pohotovosť každý deň vrátane sviatkov a víkendov zabezpečovaná na klinike detí a dorastu v pavilóne číslo 8 na 4. poschodí. Je zabezpečená ústavná pohotovostná služba našimi pediatrami na 8. pavilóne. Čo sa týka dospelých, tu k žiadnej zmene priestorov nedošlo. Lekárska služba prvej pomoci pre dospelých sa premenovala na ambulantnú pohotovostnú službu pre dospelých s pôvodným sídlom na Mudroňovej ulici. Od 1. júla tam nájdete lekára v každý pracovný deň od 4. po obede do 10. večer a počas víkendov a sviatkov sú ordinačné hodiny od 7. ráno do 10. hodiny večer. Už po 20. krát sa i napriek prázdninám z priestorov biblickej školy v Martine ozýval detský smiech. I tohto roku tam prebiehal program tzv. Letnej biblickej školy. Našli by ste tam však aj tínedžerov či dospelých. Viac prezradí naša reportáž. Počas tohto pracovného týždňa v rôznych častiach biblickej školy prebiehali súčasne dva tábory. Oba boli určené pre rôzne vekové kategórie. Spájal i však jeden cudzí jazyk. Veľmi pestrý týždeň máme, ako už po 20 rokov robíme letnú biblickú školu, to je skôr pre malé detičky od tých 2 rokov do 10 a potom máme jazykový tábor, to je od 10 až po dospelých ľudí, kde sa učí angličtinu skôr takým formálnejším spôsobom, interaktívne a tie detičky sa ju učia cez mnohé aktivity. V oboch prípadoch išlo prioritne o výuku anglického jazyka, a to spôsobom, ktorý je od klasickej výučby na školách podstatne odlišný. Máme ten tábor tak stavaný, aby to deti bavilo, čiže veľa aktivít. Máme tu športové piesne, potom vyrábajú rôzne krafty, práve tu vidíme detičky, ktoré si kreslia. Je to celé o tom, že aby sa cítili v pohode a potom sa im chce rozprávať, komunikovať aj s Američanmi, čiže oni tu angličtinu sa učia, by som povedal tak, že ani o tom nevedia. Je také podvedomé práve cez tie piesne a cez tie opakované aktivity, ktoré tu robíme. Deťom sa táto forma výučby páčila aj prostredníctvom výtvarných prác. Každé si našlo niečo, čo ho bavilo najviac. Ako sme vyrábali libičky. Mne sa páčilo, že ako sme robili kotvy teraz. Dali sme tam trblietky a lepiace pásky. Také kríž. Mne sa najviac páčilo vlastne kreatívnosť tých Američanov a ako dokázali napríklad z takýchto paličiek vytvoriť kotvu alebo sam rôzne kríže. Celkom zaujímavé a kreatívne, myslím si. Druhý tábor pre staršie ročníky bol zameraný na priamu výuku angličtiny. Ani tu však nešlo len o vysedávanie v laviciach a pokiaľ áno, výuka prebiehala na báze neustálej interakcie a komunikácii s lektormi. Tam už je to cielené s tým, že teda ideme robiť na angličtine a vyberáme témy, ktoré zase ich bavia v takých menších skupinách, čiže napríklad idú do mesta, alebo včera varili, alebo vyrábali sendviče. Tiež sú to cez aktivity, ale je to už cielenejšie, vyslovene také vzdelávanie jazykové.
Učiť sa prišli nie len tínejdžeri, ale aj dospelí s jasným cieľom. Zlepšiť moju angličtinu s native speakerami z Ameriky. Pretože som sa chcel zlepšiť v angličtine. Škola je pripravila veľmi dobrý program aj pre deti, aj pre dospelých a ja som to chcela využiť na zlepšenie mojej angličtiny. Sa viacej rozprávame, viac praktické to je. Tento letný jazykový program by však nefungoval bez patričných lektorov, teda dobrovoľníkov zo Spojených štátov. To je asi taká najkrajšia časť tohto tábora. Tí lektori, tu na ich 35, ktorí pracujú s deťmi a zhruba ďalších 30 pracuje s dospelými, sú všetko dobrovoľníci. Sú to Američania, mnohí z nich sú aj učitelia doma, takže majú také tie pedagogické schopnosti a tí sú za vedúcich týchto dobrovoľníkov. A ostatní sú proste ľudia, mladší, starší, ktorí prišli pomôcť. Všetko si platia sami, čiže to je úžasné, že venujú tomu čas, peniaze, prídu zadarmo robiť s našimi deťmi alebo s našimi dospelými a robia to preto, že tak ako my, aj oni veria, že kresťanské vzdelávanie je treba aj v tejto časti sveta a cez tú angličtinu predstavujú aj svoje hodnoty. A práve ani nie tak, že nejakou dogmatickou formou, ale tým príkladom. Hej, že sme tu pre vás, prišli sme vám pomôcť nezištne, pretože vás máme radi a veríme, že aj vy, aj my sme bratia a sestry v Kristovi. I came here to spread the love of Christ. Prišla som sa sem podeliť s láskou Kristovou spolu s deťmi, stráviť tu príjemný čas s ostatnými a odmenou za to mi je 10-násobná láska, ktorá sa mi od tých detí vracia späť. Prišli sme do Martina na Slovensko, pretože milujeme tunajších ľudí. Prvú príležitosť navštíviť vás sme mali pred 12 rokmi a odvtedy sem chodíme pravidelne. Odmenou nám je práca s deťmi a učenie dospelých po anglicky, ale najväčšou odmenou nám je ukázať, ako Boh miluje ľudí. Slávnostným vyvrcholením oboch táborov napokon bude spoločný program spolu s rozlúčkou so zahraničnými lektormi. Budú mať detičky taký program na námestí, kde budú také ukážky pre rodičov z toho, čo sme tu celý týždeň robili. Tým, čo majú jazykový kurz, tak dostanú certifikáty o jeho absolvovaní, takže to je už také formálnejšie. Ale ten open house sa to volá o 4:30, tak to by mala byť taká veľmi radostná záležitosť. A potom máme takú rozlúčkovú party pre nich. V rámci podujatia Turčianske medobranie a Vodosláva, ktoré sa konalo minulú sobotu v Necpaloch, mali stovky návštevníkov možnosť byť súčasťou veľkej megaoslavy, a to úctyhodnej storočnici. No a tým významným jubilantom bol škriatok Pramienok, ktorý sa na svoju oslavu tešil vraj niekoľko desiatok rokov. V ríši škriatkov sa vraj 100 rokov rovná ľudskej 18-ke, a teda presne v sobotu sa tento sympatiak dožil dospelosti a vychutnával si to teda poriadne. Dokter Cibulu! Kto chce cibuľu? Nikto nechce cibuľu? Kto je riadny chlap, že si dá cibuľu? Chlapci, dajte si cibuľu. Nechcete cibuľu? Maťo! Aha, konečne sa jeden našiel. Jednu dám tebe, druhú si dám ja. Oslava je úplne fantastická. Prišli hostia, napriek tomu, že ráno bolo zamračené a strašne tu celý deň fúka, už teraz je krásne a slnečko nám vyšlo, slnečko svieti, ľudia sú tu, zabávajú sa, vyhrávajú nám ľudové muziky, teraz práve vystupujú deti z detského folklórneho súboru Turiec, takže úplne fantasticky. Tak škriatok sa na to tešil už minimálne 50 rokov, takže teraz je to pohode, je pripravený. Gratulantovi je dosť. Prišli kamaráti Čľúbko, Čľapko, dvaja vodníci, donesli mi fľašu utopencov, už sme si pochutnali, výborné to bolo. Prišla dokonca aj samotná včelia kráľovná Meduľka prvá. Tá sľúbila, že príde, popri všetkých ostatných kráľovských povinnostiach sa jej podarilo prísť. A mnoho ďalších hostí, aj nejaký zo Žilinského samosprávneho kraja prídu, z Turvodu mi prídu gratulovať. Takže všetci sľúbili, že prídu a všetci sú tu, tak sa teším. A naozaj prišlo toľko gratulantov, že oslávenec nevedel, kam sa skôr pozerať, komu skôr poďakovať. Keď sme sa s ním už predtým rozprávali o tom, čo by mu urobilo najväčšiu radosť, jedným z vysnívaných darčekov boli práve utopence. No a vodník si toto prianie zobral za svoje. Evidentne sú veľkí kamaráti, lebo tejto pramienkovej lahôdky mal pripravené požehnanie. Bol tu a že vynikajúce povedal, že sú tak.
ešte môže prísť. Hoci vodník prišiel hlavne preto, aby pogratuloval svojmu kamarátovi, svoju návštevu využil aj na upozornenie širokej verejnosti na tú dôležitú ochranu všetkého, čo máme naokolo. No a zo svojho postavenia sa samozrejme sústredil na tie vodné zdroje. A čo sa tých týka, veru by sme si mali poriadne vstúpiť do svedomia. Na tom by sa dalo popracovať, lebo aj potoky, vodné toky, ľudia radi vyhodia niečo ku potoku, čo sa potom dostane do potoka. A potom vidíme tie fľašky plávať v Turcii a tak. Ľudia, rád by som plával v čistej vode, aby som vás tam mohol aj topiť a nehašte tam tie fľašky plastové aspoň a odpad. No a keď už si návštevníci naozaj zobrali slová, či už vodníka, včielok, medveďa, pracovníkov Turčianskej vodárenskej spoločnosti, oblastnej organizácie cestovného ruchu Turiec Kremnicko, či mnohých ďalších, ktorým záleží na bohatstve, ktoré v Turcii máme za svoje, mohli sa oddať samotnej megaoslave. Tá v Necpaloch vypukla krátko po 12. na obed a štýl mala teda naozaj veľkolepý. Dovolujem si vás tu všetkých ešte raz privítať, ale dnes je to samozrejme aj o našom oslávencovi, Škriatkovi Pramienkovi, ktorý sa dožíva nádherných okrúhlych 100 rokov. A preto by som mu ešte raz chcela popriať naozaj všetko najlepšie. Mohli by sme ho samozrejme, hádam, odmeniť aj nejakým potleskom, keďže sú to 100 narodeniny. Veličenstvo, keď bola prednedávnom tá svadba na britských ostrovoch, boli ste pozrieť? Samozrejme, že som ich poctila aj svojou prítomnosťou. Výborne. A boli naozaj takí krásni, ako my sme to videli v telke? Povedala by som, že priam až krajší. Tak to teraz dokonca budeme aj chvíľku závidieť. Okrem slávnostných príhovorov všetkých, ktorí za týmto veľkým podujatím stoja, ako spomienka na Škriatkovú storočnicu bude slúžiť aj kniha, ktorá bola práve v sobotu slávnostne pokrstená, samozrejme čistou pramenitou necpalskou vodou. Na bradou priamo z potoka tohto pramenia uvedená. Ešte dajme trocha viacej, veď o nás nesie každý z mužov, ktorí tu s nami stoja. Dobre, toto je správny starostovský. Tak, máme knihu uvedenú do života, fantastické. Ja som nesmierne šťastná a hrdá, že v našom kráľovstve máme takého šikovného škriatka, ktorý sa tak svedomito stará o všetky studničky a pramene. Všetci ťa za to máme samozrejme veľmi radi a preto ti prajeme, aby si bol taký zdravý ako tá naša turčianska vodička, ktorou si teraz pripijeme na tvoje zdravie. Všetko najlepšie. Ďakujem krásne, vaše veličenstvo. Ja som úplne uveličený. Ty si hovoril, že najviac sa tešíš práve na tie utopence, takže ten základný darček už bol splnený, ale sú aj nejaké ďalšie, čo by si si želal k tým narodeninám? Deti skončili školský rok a teraz budú mať čas troška viacej tráviť času v prírode, tak ja sa teším a možno ich niektorých aj stretnem. Ono, ja sa nerad tak ukazujem počas normálneho roka, pretože predsa len my škriatkovia sme takí troška introverti, ale určite si na nich nájdem čas a zamávam ich a budem rád, keď prídu do prírody. Počas minulého týždňa sme v našom meste stretli skupinku zahraničných študentov, ktorí naše mesto navštívili v rámci projektu Erasmus+. Konkrétne sme mladých študentov z anglického mesta Nottingham stretli na Memorandovom námestí, kde sa širokej verejnosti prezentovali svojimi ručne vyrobenými výrobkami. Cieľom ich návštevy bola totiž simulácia predaja, teda aby sa naučili fungovať aj na tom medzinárodnom trhu. Sú to všetko mladí ľudia z rôznych škôl, ktoré sú vlastne zastrešení pod jednou organizáciou.
Cieľom projektu je pomôcť mladým ľuďom nabrať skúsenosti s predajom. Oni si museli vytvoriť svoj vlastný produkt, museli si navrhnúť celý ten predaj, museli si to tu všetko doviesť a teraz ako keby simulujú a prezentujú predávanie. Veľmi sa mi tu páči. Mali sme šťastie, že sme sem prišli vtedy, keď prebiehali aj dotyky a spojenia. Martin sme tak spoznávali aj cez deň, aj v noci. Simuláciu predaja realizovala celkom 16-členná skupinka mladých anglických študentov. Prezentovala sa nie len mimoriadne šikovnými rukami, ale nevšimnúť sa nedal ani ich podnikateľský duch. Keď sa hovorí, že tento človek by predal aj nemožné, v ich prípade to naozaj platilo. Part-time candy salesman, part-time Instagram bandwagon. V ponuke môžeme vidieť napríklad vyrobené vypaľovanie do dreva, jedno dievča robí, potom rôzne pletené výrobky, podpivníky veľmi zaujímavé, aj drevené, aj akrylové, rôzne cukrovinky prebaľovali a tiež bižutériu. Ja si spomínam, že my sme skupinku teda týchto zahraničných študentov videli u nás už aj niekedy na jeseň. A neviem teda, či sa jedná o práve túto istú skupinku a či to súvisí teda s týmto projektom? Áno, súvisí to s týmto projektom. Nie sú to konkrétne tí istí mladí ľudia. Oni vlastne budú v priebehu nasledujúcich mesiacov chodiť ešte ďalší mladí ľudia, dokopy viacej skupín. Ale je to v rámci toho istého projektu. Myslím, že toto je veľmi dobrá možnosť, ako mladým ľuďom ponúknuť aj niečo iné, ako to, čo sa naučia v škole. Majú možnosť nadobudnúť nové zručnosti, čo sa týka biznisu, ale zároveň spoznať aj kultúru iných krajín. Anglickí študenti strávili v Martine hneď niekoľko týždňov. Počas nich mali stretnutia vo viacerých firmách, kde im bol prezentovaný samotný predaj, výroba či skladovanie tovaru. A užívali si to vraj tak študenti, ako aj zástupcovia jednotlivých spoločností, ktorí boli veľmi ústretoví. Oni sú úžasní, oni majú úžasnú energiu, takže zatiaľ mám skúsenosť takú, že všade, kam prídu, tak ľudia radi sa s nimi rozprávajú, snažia sa. Niektorí nevedia samozrejme po anglicky až tak dobre, ale rukami, nohami sa snažia dohovoriť. Každý sa s nimi vie nejakým spôsobom. Aj všetci sú k nám ochotní, aj v rámci firiem, čo nám prezentovali. Pre mňa sú takéto veľké, tieto aktivity veľmi zaujímavé a vždycky ma niečomu aj tak podnecujú a som šťastná, že mladí ľudia aj z Anglicka, či aj z Ameriky sem radi chodia do tohto Martina a priniesli naozaj krásne veci a myslím, že to bude taká pamiatka aj spomienka na to, že zase sa tu niečo dialo. Je to fakt super. A môžeš spoznať nových ľudí, je to pekné. Páči sa mi to, že môžeme takto niečo takéto aj zažiť. Povedz, že na čo toto zužitkuješ? Toto zužitkujem, to si niekde asi vystavím a neviem, niečo si od toho odložím. Budem to mať ako pamiatku na takýto pekný deň a na týchto mladých ľudí. A je to možno aj inšpirácia pre teba, že možno tvoriť niečo ručne vlastnými rukami? Určite, akurát som sa rozprávala aj tu nás s dievčaťom, že sa ma pýtala, že či by som chcela niekedy niečo takéto vyrábať, že keď budem mať možnosť a že áno, lebo ja rada tvorím. Určite by som chcela v budúcnosti podnikať. Najlepšia vec, ktorú môžem urobiť, je byť svojim vlastným šéfom. A stretnutie s týmito mladými ľuďmi je pre mňa veľkou inšpiráciou. Ja študujem medzinárodné vzťahy, takže toto mi prišlo ako úplne ideálny projekt, do ktorého som sa mohla zapojiť. S letom sa spája aj zaslúžený oddych, ktorý v teplom počasí najradšej trávime niekde pri vode. Čo však v prípade, keď máte problém zmestiť sa do plaviek, alebo sa im zámerne vyhýbate, pretože viete, že na ne nemáte figúru. Riešenie je niekoľko. Jedným z nich je napríklad návšteva posilňovne. Stretol sa s tým už každý. Obľúbené jedlo nebýva práve to najzdravšie, sladkostiam sa neľahko odoláva a popri práci i rodine sa len ťažko hľadá nejaký ten čas na športovanie. Najťažšie si to uvedomujeme v lete, keď už svetre ani nohavice nezakrývajú naše nedostatky. O plavkách nehovoriac. Preto je na čase konečne sa nad sebou zamyslieť. Pravidelným cvičením môžeme jednak zlepšiť svoju celkovú kondíciu, môžeme spevniť svalový tonus, zlepšiť kardiovaskulárny systém, napomôcť rôznym prevenciám proti rôznym civilizačným chorobám a takisto podporíme pevnosť kostí celého opornopohybového systému. Takže jednoznačne mimo estetického vzhľadu aj tento zdravotný. Nie nadarmo sa teda hovorí, v zdravom tele zdravý duch. Okrem krajšej figúry treba predovšetkým myslieť aj na svoje zdravie. Správnym a najmä pravidelným cvičením sa ktokoľvek môže zbaviť zbytočnej nadváhy. Máme dve možnosti. A začali by sme tým, že by sme smerovali do kardiozóny s ním. Tým pádom on by vykonával určitú činnosť, to je jedno, či bicykel, či pás, či schody. Dobre, je tam veľa kardiostrojov, ktoré môžeme používať. S tým, že záleží od
veľkosti tej nadváhy a vypracovali by sme program, podľa ktorého by sa držal viac menej. A samozrejme 70% je jedálniček. V dnešnej dobe existuje už tzv. Cvičenie na mieru. Na základe toho, v akom stave je vaša kondícia, sa dá vypracovať plán na pálenie prebytočných tukov. Popri tom prebieha aj formovanie svalov. Po kardiozóne by mohol prejsť tu nástroje, ktoré vidíme tu, a kde by mal takisto vypracovaný program. S tým, že by robil väčšinou celotelový program zo začiatku, hlavne na strojoch a kladkách, kde sú fixované pohyby, aby sa predišlo nejakým spontánnym pohybom, kde by mohol dojsť k nejakým svalovým zraneniam, prípadne nejakým mikroruptúram v šľachách a podobne. Zlepšiť figúru a viesť zdravší život môžu samozrejme aj ľudia, ktorí chcú nabrať viac svalovej hmoty. Ľudia, ktorí by chceli pribrať na obmene, samozrejme záleží o to, v akom štádiu by prišli k nám. Hej. Tým myslím, či už sú to ľudia, ktorí niekedy trénovali, alebo naopak sú to úplní začiatočníci. V prípade, že sú to úplní začiatočníci, zo začiatku sa takisto odporúča, rovnako ako v prvom prípade, sa takisto odporúča celotelový tréning použitím kladiek a strojov, aby sa takisto vyhlo nejakým spontánnym pohybom. A neskôr už by sme prešli aj na voľné váhy, to znamená veľké činky, jednoručky, kde už by potom sa postupným pridávaním váhy, prípadne znižovaním počtu opakovaní docielilo to, aby ten sval sa adaptoval na väčšiu záťaž a tým pádom naberal svalovú hmotu. Stačí urobiť prvý krok a začať na sebe pracovať s odhodlaním. Začiatky síce nebývajú ľahké, ale pomocná ruka sa za každým nájde. Samozrejme záleží od priority toho človeka. To je takisto pri chudnutí, takisto pri naberaní. Vyžaduje si to veľkú disciplínu, hlavne v stravovaní, v tréningu. Dôležitá je pravidelnosť samozrejme a správne začať. Tak by som povedal, ideálne je, keď prídu ľudia, ktorí sú vo dvojiciach, že sa jeden druhého trošičku potiahnú, keď sa nechce jednému, druhý potiahne, povedz ideme, alebo využiť služby trénerov. To si myslím, že je veľmi podstatné, aby nedostali nejaké zlé návyky pohybové pri rôznych cvikoch, neublížili si a ono prvé zranenie príde a človeka to potom odradí, že už nechce pokračovať ďalej, lebo si povie, tak som si iba ublížil. Že netreba sa bať pýtať trénerov. Cvičiť môže doslova ktokoľvek bez rozdielu veku. Môžu začať cvičiť deti, ktoré majú 10 a môže to cvičiť dôchodca, ktorý má 90. Záleží to, aby správne prispôsobil tréning svojmu veku. Cvičím s prestávkami, dá sa povedať, od 12 rokov. Teraz mám 61, budem mať, ale teraz, čo som začal naposledy cvičiť, tak v novembri budú 2 roky. Cvičím asi 3 mesiace a motivoval ma k tomu asi to, aby som lepšie vyzeral, aby som sa lepšie cítil, pretože tým cvičením som zistil, že sa lepšie cítim, mám také zdravšie telo. Cítim sa vynikajúco, silovo aj všetko, vytrvalostne, postava sa zlepšila, zdravie. Je pravda, že pokiaľ by ste sa do cvičenia pustili aj ihneď, toto leto by ste v plavkách ešte moc nezažiarili. Pravidelným cvičením by ste si však už budúce leto mohli vychutnať s postavou, v ktorú ste snáď ani sami nedúfali. A keď už nie pre krásu, urobiť by ste to mali hlavne pre svoje zdravie. Osobne by som im odporúčal, aby mysleli na to nielen z toho estetického hľadiska, ale aj z toho zdravotného. A to je časovaná bomba, lebo ak nerobím nič celý život, tak 50-ke alebo 60-ke si ma to počká. A druhá vec je, myslím si, že cvičenie je veľmi dobré, lebo človek sa cíti lepšie, silnejšie, sebavedomejšie a zvláda aj iné životné situácie lepšie. A to je z dnešného spravodajstva všetko, milí diváci. V nasledujúcich minútach pokračuje náš pravidelný výber reportáží z piatkového archívu, s ktorým si môžete doslova zaspomínať, a s ďalšími novými reportážami sa vám prihlásime opäť v pondelok vo zvyčajnom čase. Želám vám príjemný víkend. Dovidenia. Dnes budeme v športovej rubrike hovoriť o minimálne rovnako zaujímavom športe ako minule. O rybárstve, o nastávajúcej pstruhovej sezóne, ale nie len o nej nám porozpráva samotný prezident. Pstruhová sezóna klope na dvere. Martinskí rybári si už brúsia udice na prvých tohtoročných pstruhov. O to, aby boli naše potoky plné rýb, sa stará rybné hospodárstvo Mestskej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu. No, rybné hospodárstvo Mestskej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu v Martine sa zaoberá odchovom násadových rýb, a to je hlavátka, struh potočný, sivoň americký. No a v súčasnom období robíme pokus s výťorom Lipňa, ktorý je v skutočnosti dneska jednou z veľmi vzácnych rýb vzhľadom na možnosť získania tohoto násadového materiálu. Koľko je v našom regióne rybárov?
Martinská organizácia má 1417 dospelých rybárov, 115 mladých rybárov od 16 do 18 rokov a 320 detí. Kto všetko môže loviť pstruhy a kde? Pstruhy loviť môže každý už dospelý rybár. Mládež nemá povolenie na odchyt lososovitých rýb. A pokiaľ sa týka nového člena, dospelého, tak ten môže pstruhy loviť až po jednom roku. Koľko pstruhových potokov obhospodarujete? V regióne Martina, teda okresu Martina, obhospodarujeme 38 pstruhových potokov, z ktorých sú možno povedať najviac navštevovaných 20. A sú to v skutočnosti krásne potoky. Bohužiaľ, prietokové pomery sa veľmi znížili vodárenskými odberami. No a v súčasnom období zasahuje do toho nepriaznivá aj výstavba malých vodných elektrární, ktorá nám spôsobuje v skutočnosti problémy, vzhľadom na to, že vykráti radu tokov, kde pstruhy v čase neresu nemajú možnosť ďalej ťahať. Sú lovci pstruhov aj nejakým spôsobom obmedzení? No, lovia si v jednom dni lovu môže chytiť 4 pstruhy v dĺžke minimálne 23 cm a počet vychádzok do jedného v jednom týždni sú 3 vychádzky. Tieto sa nedajú, pokiaľ ich nevyčerpa v tom týždni, nemožno ich prenášať do nasledujúceho týždňa. Ako je to v našom regióne s pytliakmi? Tak môžeme konštatovať tak, že i táto činnosť sa vyskytuje v tejto lokalite. Naša rybárska stráž intenzívne vykonáva, plní svoje poslanie. A pokiaľ sme chytili takýchto pytliakov, boli daní, keďže nejde o členov, daní na priestupkové konanie na príslušný mestský úrad, kde je priestupková komisia tieto otázky rieši. A pokiaľ sa týka nášho člena, tak naša disciplinárna komisia. Určite ste si všimli, že sa vám dnes prihovárame z interiérov hotela Turiec. V piatok 12. apríla sa totiž priamo na tomto mieste skončila hokejová sezóna. Apríl nás prekvapil zimným počasím. Napriek tomu musím povedať, že roztopený ľad našej hokejovej svetiny na Podhaji je dôkazom toho, že hokejová sezóna 95-96 skončila. A preto sme sa opýtali vedenia klubu, aké sú ich ciele v nastávajúcej sezóne. Ciele pre budúcu sezónu sú jasné. Udržať kolektív hráčov, pritiahnuť ešte dvoch kvalitných, aby sme posilnili našu útočnú činnosť a tým pádom hrať kvalitný hokej, popasovať sa so špičkovými mužstvami Košice, Trenčín, Slovan, Poprad, kde by sme im chceli byť rovnocenným súperom, vytvoriť na to podmienky v príprave, to znamená zapojiť sponzorov, priaznivcov, doplniť mužstvo a tým pádom dúfam, že naše výkony budú gradovať a to bude potešenie divákov, lebo pre nich sa to hraje. Keď to docielime, budeme všetci spokojní. Podobnú otázku sme položili aj jednému z generálnych sponzorov martinského hokeja. Po doplnení mužstva dvomi, tromi hráčmi, ktoré by mal pán Hossa predložiť pri tom komplexnom hodnotení, si trúfame i na vyššie mety, ako sme dosiahli v tomto uplynulom ročníku. Ostane pán Hossa trénovať aj budúcu sezónu? Áno, pán Hossa potvrdil, že zmluvu, ktorú má podpísanú, nemieni zmeniť. Musím povedať, že je to obojstranný záujem, že my sme so prácou pána Hossu veľmi spokojní. Priviedol do mužstva poriadok, disciplínu a prejavilo sa to i na výsledkoch mančaftu nakoniec. Privítate na svojom hokejovom štadióne aj kamery televízie Turiec? Ja myslím, že nič nebráni tomu. Je síce pravdou, že riadiaci orgány hokejovej extraligy podpísali niektoré zmluvy, ktoré sa týkajú práv na prenosy televíznych prenosov, ale myslím si, že nič nebráni tomu, aby naša regionálna televízia, ktorá i napriek krátkemu existovaniu sa takisto postarala o celku slušné propagovanie hokeja, aby mala brány na našom štadióne otvorené. Naopak, boli by sme veľmi radi, keby sa tak stalo už v uplynulej sezóne, v nastávajúcej sezóne. Veríme, že aj maskot, darovaný našim hokejistom od členov fanklubu, pomôže v nasledujúcej sezóne vybojovať medailové umiestnenie. Našim volejbalistom želáme samozrejme veľa úspechov v prvej lige, ale teraz sa už pozrime na ďalší zaujímavý šport. Aerobik.
Maratón v aerobiku sa konal v telocvični základnej školy na ulici Mládeže. Stretlo sa tu spolu 34 súťažiacich, ktoré boli rozdelené do troch vekových kategórií. Najmladšie cvičili 2 hodiny a ostatné si mohli potrénovať svoje telo a vôľu celých 5 hodín. Víťazkou v kategórii do 15 rokov sa stala Jana Hodoňová z klubu RTVS Diana, v kategórii do 21 rokov Viktória Boháčová z Bodyfit klubu Vons a v kategórii nad 21 rokov zvíťazila Adriana Žírková z Banskej Bystrice.